konečne. Ha! Ďalej. Dobrý deň, pán doktor. Tak ja som tu na ten váš inzerát, bol niečo uverejnený, nová sestra. Aha, máte nejaké odporúčanie, vzdelanie? Ale tak samozrejme 2 roky už nejakú obrábačka kovou. To stačí tam vzadu, pášte sú v radničke, medzi orgánmi a terminami. Jasné, takže za chvíľu som tu. Zatiaľ. Poďte si zatiaľ sadnúť do čakárne, ja vás zavolám. Za 5 minút. Dobrý deň. Zdravím. A vy čo máte? Počúvaj, ja sa veci poznám. Prestávač, kde si bol prenoho starého. Ježiš, a ty smrť. Ježiš, a mňa už máme 5 minút času. Pánka Marinka. Ježiši. No veru 5 minút, ale keďže si to vysetil, do vieníku. No tak volej, no tak volej. Tak by som hotová, pán doktor, možno ísť na to. Tak dobre, ideme na to. A máme tu ukážkový príklad operácie stehného klobu, keď treba odstrániť kožu, dostať sa k jablčku a oddeliť ho od stehnej kosti. Môž? A čím? A to takým spôsobom, že odpichneme, nabereme, vyrežeme a odhalila sa nám stehný klob. Počkajte. Počujete ako práska? Dobre. A tuto sa dostávame k tej inkriminovanej časti. Chcete si to vyskúšať? Tak ja si dám. Dezinfekciu. A takýmto spôsobom pokračujeme. Až sa nám operácia úspešne nezdarí. Vonia to dobre. Ale je to dobré. Sestry, nepíte v pracovnej dobe. No, vedete, Vy neoperujete. Pán doktor, to má dotázať dneska deň. Koľko pacientov, teraz tu je nejaká mladá. Pošlite jednu. Poďte, pani. Dobrý deň. Zdravím. Ak vám môžem pomôcť, to sa dosadte. Stačte, ja si to neviem. Viete čo, pán doktor, dlhšiu dobu ma trápi. Často sa uvoľňujem. Áno, ste povolná. Nie, prskám. Čo? Tvrdím. Sedem! Aha. Pozrite sa na ten tlak. To je v poriadku, my máme pokažené
pán doktor. A ty ťahaj! To srdce tu máte, áno. Áno, je to v poriadku. Predpíšem nejakú antikoncepciu a budete ako nová. Nejakú antikoncepciu, čo? Pán doktor, nechcem vám nič vraviť, ale ste pomerom nič nenapíšete. Dovolíte, aký pomer? A potom, ktorom zaspievame teraz? Keby v mojom, tak ja by som sa vôbec nepíčil. Ja vám to napíšem. Ďakujem. Ruský odkaz. Majte sa pekne. Rada prídeme na kontrolu. Dovidenia. Predstavte si, pán doktor, ten simulant na pieske včera zomrel. Tak to už prehnal. A ja si myslím, poďme sa pozrieť na to na štvorke. A ten ešte žije. Ale infúziu má zlú, pozrite. Práve. Treba to spraviť. Išlo by sa jenom udelať, keď to nebudú. Tak improvizujte, pán doktor. No. A je to. Tak krásne, je to tu zavesiť. Ty si to. Ja, poďme ďalej. Preboha! Tá pieska ma nevychádza! Ale to je vám chvíľa. Ďalší. Pán doktor, mám tu príklad. Chlapci, to bude treba chirurgicky odstrániť. To, čo je? Vážne? Koľko sa na tento rok? Keby sa tá trieska dostal až sem a putoval by touto cestou až vaječníkom, tak by boli vážne ohrozené naše genitálie. Pán doktor, môžem ho na chvíľku? Vy ste chodili na poľnohospodársku? Prečo? Prečo tu máte barana? Ja som chodil na pornohospodárstvu, toto je totiž to vagína. Cesta, pripravte na stôl.